centre rodiny na Bazovského ulici pripravili pre svojich členov, ale aj pre širokú verejnosť, druhý ročník farského šachového turnaja. Účastníkov i organizátorov prišiel pred začiatkom povzbudiť starosta Dúbravky Martin Zaťovič. Ešte raz veľa úspechov a verím, že víťaz bude potom pokračovať ďalej niekde a nám vyprezovať na olympiáde niekde, alebo kde sa dá na mesto sveta s Karpovom, s Kasparom, čo teda tam ešte dajú, ktorá taký kýdy dobrý. Ďakujem pekne ešte raz za privítanie a veľa úspechov každému z vás. Ako by ste charakterizovali tento turnaj? Tento turnaj je jeden z tých krajších turnajov, totižto má charakter taký popularizujúci túto krásnu hru. A na tomto turnaji totižto môžu hrať aj neregistrovaní hráči. A vytvorili sme aj kategóriu práve pre týchto hráčov a nazvali sme ju Priatelia šachu. Samozrejme, boli tu aj registrovaní hráči, aby tí neregistrovaní videli, že aké sú určité rozdiely medzi hráčmi, ktorí sa tomu aktívne venujú a medzi tými, ktorí to hrajú len tak doma v rámci naozaj hobby. Ale myslím si, že tento turnaj dopadol veľmi pekne. Napriek tomu, že tento turnaj je iba druhým ročníkom, tak akú mal zvláštnosť? Musíme sa pochváliť, že tento turnaj bol medzinárodný. Čo mimochodom v Bratislave je dosť rarita, lebo väčšinou chodia len slovenskí hráči na tieto turnaje. Ale tento turnaj bol medzinárodný, pričom sme mali účasť aj z Ukrajiny, to je zhodou okolností víťaz dnešného turnaja, a mali sme účastníkov ešte aj z Poľskej republiky a zopár jedného hráča z bývalej Juhoslávie. V prestávke medzi jednotlivými kolami si k šachovnici sadol aj starosta Martin Zaťovič. Súperom mu bol jeden z najmladších účastníkov turnaja. Môže sa nám predstaviť a povedať, koľko máš rokov? Volám sa Michal Šporer, mám 9 rokov, hrám už 4 roky a celkom mi to ide. No to bolo vidno, lebo si zahral takú malú partičku s pánom starostom. Ako dlho trvala tá partia? 20 sekúnd aj niečo. To je skvelé, ty si ho stihol za 20 sekúnd poraziť? Áno. A ako si ho porazil? Čo si mu zobral? Zobral som, no nič som mu nezobral najprv, ale ochránil som si kráľovnú strelcom a potom som mu dal šachmat kráľovnou. Hneď v zápäti po Valentíne ste sa zúčastnili aj na šachovom turnaji v centre rodiny. Aký to na vás robilo dojem? Áno, mal som byť ako účastník najprv tejto hry, ale nakoľko je akcia ďalšie predné kultúry, tak som prišiel som hosti privítať, otvoriť turnaj a zral som si jednu veľmi rýchlu partiu, kde za 20 sekúnd som dostal šachmat od malého chlapca, čiže naozaj musím sa veľa ešte učiť v tom šachu, nie tak jednoduché, ako som si myslel. No dúfam, že vám teda šachy pôjdu tak, ako starostovanie doteraz. Nedúfam, že starostovanie pôjde lepšie ako šachy. Lebo, tak som to myslel. Lebo za 20 sekúnd dostať šachmat naozaj, to je veľmi rýchle pre mňa. Musím sa trocha zdržovať aspoň a naučím sa, to budem trénovať, aby som od roka opäť mohol sem prísť a hrať si ten šach. Ako dlho ste už nehrali šach? Šach som sa snažil hrať, keď som mal 8, 9, 10 rokov. Odtedy už väčšinou hral mariáž, karty, ale šach musím sa do toho vrátiť. Naozaj treba tam rozmýšľať logiku trochu, tak dúfam, že sa do toho dostanem. Aj seniorská, aj tretím miestom v kategórii žien, Šporerová Alžbeta. Druhé miesto v kategórii žien, Pavlovská Margoržata. Prvé miesto v kategórii žien, Lopušná Katarína. Tretie miesto v kategórii senior, Dobrucký Miroslav. Druhé miesto v kategórii senior, Pavlička Ivan. Prvé miesto v kategórii senior, mimochodom štvrtý v konečnom umiestnení na tomto turnaji, Jurovka Štefan. Tretie miesto do 10 rokov, Pavlovský Mauri. Druhé miesto v kategórii do 10 rokov, Šporer Michal. Prvé miesto v kategórii do 10 rokov, Chlpek Daniel. Ďakujem.
Takže tretie miesto do 18 rokov, Belák Matúš. Druhé miesto v kategórii do 18 rokov, Blaho Jakub. Prvé miesto v kategórii do 18 rokov, Šandor Martin. Tretie miesto v kategórii priateľ šachu, Lopušná Katarína. Druhé miesto, kategória priateľ šachu, Bežka Ondrej. Prvé miesto, kategória priateľ šachu, Kukan Michal. Tretie miesto v celkovom poradí, Vadila Ondrej. Druhé miesto v celkovom poradí získal Lindner Igor. A prvé miesto v celkovom poradí získal Nestorenko Dmitri. Dobre si to vyspovedal. Stal si sa víťazom farského turnaja v centre rodiny. Môžeš sa divákom predstaviť? Volám sa Dima Nestorenko, hrám v šachy z 6 rokov a teraz na Slovensku 1 rok. A teraz máš koľko rokov? 14. Keďže hráš už tak dlho šachy, hráš ich len tak amatérsky pre radosť, alebo sa zúčastňuješ aj na nejakých šachových turnajoch? No, bol na čempionáte Ukrajiny, tamto 6. miesto a bol ešte na Ružomberok, tam bol turnaj a čempionát Slovenska z rýchlych šachov, druhé miesto mal, no aj všetko poky. A to znamená, že už si aj registrovaným hráčom? Na Slovensku? Áno. Nie, medzinárodný poky. No a ja som na GSIO 2 v šachovom klube a tam to hrám. Takže si registrovaný v medzinárodnej šachovej organizácii? Áno. Mám ELO svoje, 1986, chcem byť grossmeisterom, aj hrať na veľkých turnájach ako čempionát Mira, a hrať s Kasparovým, Karpovým. Ako si sa dozvedel o tomto turnaji? No, pozrel sa na listku a na sajte turnaja. Práve sme sa zúčastnili farského turnaja. Minulý rok sme sa zúčastnili na prvom ročníku. Ako hodnotíte tento ročník? Kam sa to podľa vás posunulo? Posúva sa to ďalej minimálne v dvoch rovinách. V tej jednej, že tento rok bolo viac účastníkov. Minulý rok bolo 25, tento rok sa nám prihlásilo 48 hráčov, hrali 42. A presunuli sme sa zároveň z priestorov kostola do priestorov centra rodiny, vzhľadom k tomu, že tuto je viac miesta a aj tie aktivity, ktoré tu sú, sme chceli takýmto spôsobom podporiť, aby tu bolo toho viacej. Takže vnímam to veľmi pozitívne, ľudia boli dobre naladení, bola tu dobrá nálada. Verím tomu, že tá budúci rok, ak Pán Boh dá, tretí ročník sa tuto uskutoční a nejaké podobné zostave ako teraz. Očakávali ste takýto vývoj? Pravdu povediac, nevedel som, čo si mám od toho sľubovať. Ten prvý ročník bol taký pokusný. Prišiel s tým môj syn, tak sme to urobili teda v priestoroch farnosti a očakávali sme, čo bude, čo vlastne z toho bude. Takže tento vývoj ma prekvapil. Milo, musím povedať, je to pekné.